Ahojte, som Števo Ajzele a sledujete a zároveň počúvate podcast Generali Balance. Naším dnešným skvelým hosťom je Valentína Sedileková, zakladateľka projektu Chuť žiť, ktorý sa venuje pomoci ľuďom a rodinám s poruchami príjmu potravy. Valentína, ahoj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Mimochodom, od roku 2019 sa Valentína venuje spolu s tímom odborníkov aj ľudí s osobnou skúsenosťou poskytovaniu priamej pomoci a realizácii prevenčných a vzdelávacích aktivít. No a Generali vníma negatívny trend v náraste počtu osôb s poruchou príjmu potravy a preto inovuje svoje životné poistenie a rozširuje zoznam závažných ochorení práve aj o anorexiu a bulímiu. Zároveň sa stala partnerom a podporovateľom občianskeho združenia Chuť žiť, aby mohlo pomôcť viacerým ľuďom a rodinám. Tak ešte raz vítaj, ja som veľmi rád, že si prijala pozvanie. A je to téma, ktorá možno bude pre niekoho trošku diskomfortná. Zároveň ty máš tú, poviem to, úžasnú, ale zároveň neprenositeľnú osobnú skúsenosť. Skús mne ako absolútnemu laikovi, bežnému občanovi približiť, že vlastne, lebo predsudky sú také, že človek s poruchou príjmu potravy, to je nejaká vychudnutá modelka a väčšinou dievča. Aká je realita? Tak realita je veľmi pestrá a často tak búra tie stereotypy. Ľudia s poruchou príjmu potravy sú skutočne rôznorodí, pretože aj tie poruchy príjmu potravy sú v podstate také spektrum. A na jednej strane spektra možno máme tu takú mentálnu anorexiu, ktorá sa týka najmä teda dievčat a žien, ale týka sa teda aj chlapcov, aj mužov a v celom tom spektre tých poruch príjmu potravy sa teda hovorí, že až štvrtina až tretina ľudí s týmto ochorením sú práve chlapci a muži. A teda na tom jednom spektre máme tú mentálnu anorexiu, ktorá je skutočne charakteristická takým tým znižovaním toho energetického príjmu, zvyšovaním výdaja a veľkým strachom z tučnoty a z priberania a takým ako negatívnym sebaobrazom a veľmi nízkym sebavedomím a o tom sa asi budeme rozprávať. Ale napríklad na takej tej inej strane spektra máme povedzme diagnózu záchvatového prejedania, kde ľudia strácajú kontrolu nad stravovaním a skutočne sa nevedia zastaviť pri konzumácii rôznorodých potravín a môžu to byť samozrejme sladkosti a často také tie dietné, teda v diete zakázané jedlá, ale môžu to byť aj potraviny, ktoré nie sú úplne napríklad jedlé. Môžu to byť napríklad surové cestoviny alebo liter mlieka, že je to naozaj kadečo pokombinované. No a tiež napríklad to spektrum má také zákutia, kde sa nachádza aj tzv. Vyhýbavo-reštriktívna porucha príjmu potravy, ktorá sa týka pomerne často teda aj chlapcov. A tam sa veľmi ako nerozprávame o tom, že má človek strach z tučnoty a z priberania a nutkavo si kontroluje svoj vzhľad, ale viac sa rozprávame o veľmi silnej úzkosti, ktorá je s jedlom spojená. Napríklad, že sa bojím, že sa zadusím, keď niečo zjem, alebo že mi bude veľmi zlé, že mám problém cítiť nejaké jedlo, jeho vôňu alebo jeho štruktúru, hej? Že sa bojím, že sa povraciam a tak ďalej. A v podstate na základe tejto veľmi silnej bazálnej úzkosti to pretavujem do takej tej manipulácie s jedlom a to môže samozrejme ovplyvniť potom aj moje telo a to aj ako fungujem v spoločnosti pri spoločnom jedení, takže že to spektrum je naozaj veľmi pestré a tak veľmi pestrí sú v podstate aj tí naši klienti a klientky alebo ľudia, ktorí potrebujú a hľadajú pomoc a týka sa to aj maličkých detí, takže rozprávame sa naozaj o deťoch, ktoré majú 6, 7, 8, 9 rokov, ale týka sa to aj dospelých ľudí, zrelých žien, aj napríklad v období menopauzy. Takže to spektrum je naozaj veľmi pestré. Dajme si zo pár čísel. No, pretože mám rád fakty a sú to obdivuhodné čísla, pretože vy v rámci vášho občianskeho združenia Chuť žiť ste v minulom roku poskytli odbornú pomoc 1875 ľuďom. Ďalších vyše 4100 dievčat a chlapcov absolvovalo komplexný program prevencie. 47 rodín našlo v roku 2024 pomoc v multidisciplinárnom programe a to sú naozaj úžasné čísla. Za každým tým číslom je ale reálny príbeh, reálny problém daného človeka. Kedy, chápem, že téma je to veľmi komplexná, ale naši diváci a poslucháči určite sa teraz pýtajú, kedy mám zbystriť. Že mám problém ja, alebo môj blízky, alebo moje dieťa.
Tak pri poruchách príjmu potravy je vhodné všímať si také 3 kategórie príznakov. A teda tou prvou kategóriou sú zmeny, ktoré sú spojené so správaním a pri poruchách príjmu potravy teda aj so správaním, ktoré sa týka stravovania. Veľmi častým je napríklad taký náhly záujem o zdravý životný štýl a cvičenie, také dietné stravovanie alebo vynechávanie určitých potravinových skupín. Môžeme si všimnúť, že ten človek si nevie napríklad spontánne dať nejakú sladkosť alebo si nosí aktívne krabičky do práce, čo je samozrejme v poriadku, len už to začína byť ako keby zväzujúce, že nie je schopný nikdy ísť na obed alebo má problém dojesť celú porciu alebo keď je na oslave narodenín, tak si nevie dať napríklad nejaký koláčik, lebo je to nečistá potravina alebo nepozná kalorickú hodnotu a tak ďalej. Potom v téme jedla ako keby nastupuje veľmi veľa výhovoriek, prečo ten človek nechce jesť alebo že drží nejakú dietu kvôli nejakému takémuto ochoreniu. Prípadne si môžeme všímať, najmä ak sa to týka našich rodinných príslušníkov, že nám aj miznú nejaké potraviny z kuchyne. To sa týka napríklad záchvatového prejedania alebo že človek veľmi často odbieha do kúpeľne na vecko, keď niečo zje a tak ďalej. Jednoducho vnímame, že sa menia tie stravovacie návyky. A zároveň, že ten človek sa môže aj izolovať od svojho okolia, že je taký menej spoločenský, tak sa uťahuje do seba. Druhou kategóriou sú zmeny spojené s prežívaním, čiže my vnímame, že ten človek je iný, že mám kamošku a tá kamoška začne byť zrazu taká veľmi nervózna, reaguje prudko, zdá sa nám taká ako podráždená, prípadne často smutná, alebo taká apatická, alebo depresívna, že vidím, že aha, ty si iná, čo je iné. A potom tou treťou kategóriou pri poruchách príjmu potravy sú teda fyzické zmeny. Ja by som možno upozornila, že tie často prichádzajú až medzi tými takými ďalšími. A to môžu byť tie zmeny hmotnosti, či už človek výrazne schudne, alebo priberie, alebo mu váha proste počas mesiacov výrazne tak ako kolíše. Človek si sám na sebe môže všímať padanie vlasov, alebo takú neustalú zimomravosť, že je mu stále zima. Prípadne také spomalenie, alebo únavu, problémy so sústredením a tak ďalej. Tie čísla sú celosvetovo alarmujúce a ja sám pri príprave tohto podcastu som bol prekvapený, že aké obrovské percento ľudí zasahuje táto porucha príjmu potravy. Celosvetovo viac ako 70 miliónov ľudí postihujú tieto problémy. A čo sú spúšťače? Je tam nejaký nárast oproti minulosti? Tak ja by som možno povedala, že je rozdiel medzi takými ako príčinami toho vzniku a potom už takými tými spúšťačmi, lebo spúšťačom niekedy naozaj býva taká tá jedna konkrétna veta, alebo nejaká konkrétna udalosť, ktorá ako keby je takouto poslednou kvapkou, kedy to prepukne a ten človek už začne si sa obmedzovať v tom stravovaní, alebo... Môžeš povedať konkrétne príklady? Či už sú to presne, už to počujem, tie rodinné oslavy alebo nejaký rodinný obed. Napríklad, pomôžem sa jej svojou skúsenosťou, že u mňa nebola to príčina, prečo som teda poruchami príjmu potravy trpela, ale bol to ten spúšťač. Ja som trénovala atletiku a na jednom sústredení ma teda vážili na InBody a ten pán, ktorý ma vážil, proste povedal, že by bolo dobré zmenšiť percento môjho tuku v tele na to, aby sa mi zlepšila výkonnosť. A ja som si to akože už takým tým filtrom mojím premenila na to, že vidíš, on ti hovorí, že si tučná, máš schudnúť. Hej. U niekoho to naozaj môže byť šikana v škole, hej, alebo nejaká nepríjemná poznámka od rodiča, hej, že keď budeš jesť toľko čokolády, tak ťa žiadny chalan nebude chcieť, alebo pozri sa na seba, aký máš veľký zadok. A u niekoho to môže byť nejaká výzva, hej, ktorej čelí nejaký ako nával, hej, toho stresu. Uvediem príklad, napríklad rozvod rodičov alebo nejaká až traumatizujúca udalosť. U niektorých klientiek je to naozaj znásilnenie, hej, alebo nejaké sexuálne zneužitie, že môže to byť rôzne. Od jednej vety až po nejakú naozaj že traumatizujúcu udalosť. A to býva jedným z tých spúšťačov. No a čo sa týka tých príčin, tak tie sú veľmi komplexné. V podstate asi ako duševných ťažkostí rôznej formy, tak hovoríme teda o multifaktoriálnom ochorení, čiže neviem teraz povedať, že je to kvôli tomu zlému vzťahu matky s dcérou, preto má človek poruchu príjmu potravy. Nie je to tak, ale je tam
určite ten výsledok tej genetickej lotérie, hej, že my sa s niečím narodíme, nejakými osobnostnými črtami, predispozíciami, nejakou genetickou informáciou, ktorá nás robí zraniteľnejšími, hej, voči nejakým ťažkostiam, tomu, ako zvládame stres a tak ďalej. A potom je to samozrejme ten vplyv toho prostredia. A tam sú nejaké rodinné vzorce, prirodzene. Môže tam byť pri poruchách príjmu potravy veľmi silno tie sociokultúrne faktory. Hej. To, ako my si v našej spoločnosti, ktorá je nesmierne vizuálna, prepájame štíhlosť s úspechom, bohatstvom, atraktivitou, vôbec s nejakou hodnotou toho, že som zaujímavá, vnímaná, ľúbená. Hej. A to je pre dievčatá veľmi, veľmi citlivé. A aj pre chlapcov, ktorí zase čelia takému tomu tlaku na tú maskulinitu, hej, lebo máme prezentované, že mužnosť, hej, a muži to sú tí proste, čo majú veci pod kontrolou a sú svalnaté, to telo je funkčné. No len ako my máme chlapcov, ktorí sú štíhli, hej, a čo s tým? Takže určite toto je veľký faktor a potom je to napríklad množstvo protichodných mediálnych informácií, ktoré dostávame o jedení alebo nejedení, hej. Že vlastne na jednej strane ženské magazíny sú veľmi pekný príklad, že máme tam recept na vynikajúce čokoládové brownie, potom vlastne skutočný príbeh človeka s poruchou príjmu potravy a rozhovor o sebaláske a bum, potom tam máme recept na 30-dňový detox a dietu na to, aby sme schudli tie prebytočné kilá do plaviek, hej. Nezabudneme na horoskopy. Presne tak. Čiže že je množstvo vecí, ktoré nás ovplyvňujú a to naše okolie, a tým nehovorím len o rodine, ale o našich rovesníkoch, o učiteľoch, jednoducho o tom okolí, kde sa pohybujeme, tak to všetko aj nás ako deti formuje a my si vytvárame nejaké presvedčenia. A napríklad, uvediem, ak by som bola konkrétna, ja som si v mojom detstve vytvorila veľmi silné presvedčenie o tom, že som škaredá, ale že keďže som teda škaredá, tak aspoň budem štíhla. Hej. A že niektoré deti majú napríklad takúto formu presvedčenia, hej, niektoré môžu mať niečo úplne iné. Čiže je množstvo teda tých faktorov, ktoré to ovplývajú a to sú také asi najdôležitejšie. Áno, nespochybniteľne žijeme dobu kultu tela. Vyskakuje to na nás odvšadiaľ a práve sa chcem dostať k sociálnym sieťam, pretože čítal som mnohé prieskumy, konkrétne Instagram, vizuálny veľmi, vplyv na mladé dievčatá. Aký to má? Skúsiš nám popísať a priblížiť tú toxicitu vlastne, ktorá, predpokladám, že zakladateľa Instagramu ani mne nenapadlo, že niečomu podobnému budú čeliť, ale je to veľmi nebezpečný fenomén, kedy naozaj veľmi mladé dievčatá mimo našich asi radarov sú často ohrozené. Samozrejme aj chlapci, ale tých prieskumov, ktoré ja som čítal, tak vyslovene, že pre mladé dievčatá to je to cesta do pekla. Asi tak povedal takú zaujímavú vec, že vlastne tí autori toho Facebooku to vlastne nejak tak netušili, že to bude mať takýto spád a ja si myslím, že tiež naozaj netušili. Ale to, čo pre mňa je vlastne hrozivé, že myslím si, že aj nejaký taký prieskum toho dopadu Instagramu, na ktorý sa odvoláva, že on vlastne ako keby líkol, hej, že unikol vlastne z tej mety. A mňa desí na tom to, že oni vedia, aký to má negatívny dopad, hej, na sebavnímanie mladých ľudí, alebo aj na podporu radikalizácie u chlapcov, na osamelosť, na šírenie dezinformácií, hej, na všetky takéto neúplne pozitívne fenomény a že vlastne s tým nič nerobia. Toto ma úplne desí, lebo money talks, no. Áno. Takže toto je pre mňa na tom celom také hrozivé, ale teda aby som priniesla alebo priblížila ten prieskum, ktorý, tie dáta, ktoré si nepamätám teda úplne detailne, ale viem, že som ich využila pri písaní jedného projektu na prevenciu negatívneho dopadu sociálnych sietí, na well-being a sebavnímanie detí. Myslím si, že to bolo okolo 40% dievčat po teda používaní Instagramu, že sa im zhoršil vlastne ten negatívny body image. Jednoducho ten Instagram je vizuálny a plus tie filtre. Nezabúdajme na tie filtre. Áno, aj tie filtre. Aby som to zjednodušila, používanie Instagramu môže mať výrazne negatívny dopad na to, ako vnímame seba a svoje telo. Hej. A v podstate prečo je to taký problém? No v prvom rade to, že a to už je také, ja mám pocit, že už vlastne nepoviem ani nič nové, ale že na tom Instagrame ukazujeme nejaký výsek reality a vždycky tam dávame
to, čo sa ľuďom páči a to, čo bude ocenené a to, ako chceme, aby sme boli vnímaní. No a samozrejme, že chceme byť vnímaní pozitívne, to znamená, že odfotím sa v takom uhle, aby som zvýraznila to, čo zvýrazniť chcem, potom si tam dám nejaký ten filter, alebo si tam pohrám sa len so svetlom, jednoducho upravím tú fotografiu a to tam zavesím a potom dostanem tie srdiečka a cítim sa, že som pekná a ľuďom sa páči ma a že ma ľudia oceňujú, nebudú ma majú radi. Hej. Problémom je, že na Instagrame sa v podstate tak porovnávame, hej, to už je zase také, že všetci to vedia, ale že sa vlastne porovnávame s tým najdokonalejším a porovnávame s týmto, čo si my myslíme, že vlastne je najškarčie alebo najhoršie v nás. No a z toho akože nikdy nevidíme úplne dobre. No a zároveň to, že tie obrázky, ktoré my tam vnímame, fotografie, prezentácie naozaj dokonalého života alebo naozaj dokonalých tiel, ktoré sa niekedy dosiahnu úpravou alebo sa dosiahnu len nejakou konkrétnou pózou, alebo sa dosiahnu tak, že mnohí ľudia sa živia Instagramom a tak ako herci sa živia svojim telom napríklad a musia dobre vyzerať, tak aj mnohí influenceri a ľudia, ktorí sa živia Instagramom, tak rovnako majú inú mieru času starať sa o svoje telo, než máme napríklad asi my dvaja. Vytvára to nejaký nový normál, ktorý v podstate skresľuje to, čo je pre ľudské telo prirodzené. A už na Instagrame ako keby môžeme vidieť aj na iných platformách, že sa to mení, aj že sú v podstate tvorcovia, ktorí ako keby ukazujú aj také tie prírodzenosti, nerada hovorím dokonalosti toho tela, ale ako keby stále sa nedarí úplne narušiť ten narratív toho, že toto je vlastne ten ideál, to je to, čo je oceňované a to, čo je žiadané. Čiže vytvára to vlastne taký ako keby nesúlad, také skreslenie a ešte by som doplnila takú teóriu objektifikácie tiel, že vlastne z našich tiel sa stáva objekt. Hej. Stáva sa nejaká vizuálna schránka, ktorú my teda potrebujeme nejako upravovať a tvarovať tak, aby sme dosiahli želaný efekt, ale opomíname tú komplexitu, že vlastne moje telo je súčasť môjho zdravia, je súčasť mňa. A že vlastne tie zásahy, ktoré s tým telom môžeme spraviť, obzvlášť pokiaľ sú rýchle, nepremyslené a obzvlášť keď sa dejú vo vývine tých detí, tak môžu mať ďaleko negatívne dôsledky. A posledná vec, ktorú doplním, lebo na Instagrame si vieme nájsť aj obsah, ktorý nás rozvíja, alebo na iných sociálnych sieťach. A ja som tam našla jedno také veľmi pekné video, ktoré hovorilo o tom, že vlastne dnešná doba je tak vizuálna, že my vlastne sa všade vidíme v zrkadle a máme selfie kameru. Mimochodom, selfie kamera je vraj ako keby v štúdiách prepojená s takým ako nárastom negatívneho body imidžu od toho, čo vznikla, čo je veľmi zaujímavé. Ale že jednoducho neustále vlastne kontrolujeme svoj vzhľad, ale že ľudia vlastne, oni nie sú obrázok, oni nie sú fotka. Že my nevyhodnocujeme to, či je nám človek sympatický alebo nesympatický, či sa s ním dobre cítime, či je pre nás atraktívny na základe iba jeho výzoru. Ale že ľudia sú zážitok. Že aj asi ty, ako tu ja sedím, tak sa možno, že nejaké pocity menia od toho, čo si ma prvýkrát videl, cez to, ako pôsobím. A to isté, naopak. A ja tiež poznám vo svojom živote, že aj keď som niekoho prvýkrát stretla a nepripadal mi napríklad atraktívny, tak od toho, ako som s ním strávila čas, tak že sa to zmenilo. A toto je podľa mňa dôležité a to je to, čo tie sociálne siete opomínajú. Mňa desí to, že v mojom vnímaní sú to vlastne preteky, ktoré nemôžeme vyhrať. Že stále ideš ďalej a stále sa s niekým porovnávaš a preskroluješ svoj život. A teraz chcem urobiť ten krok späť, keď som rodič, alebo aj mladé dievča, chlapec a dostanem túto vedomosť, túto informáciu, ako s ňou naložiť v tom pretlaku dopamínu, ktorý mi sociálne siete dávajú. Nezabúdajme inak na TikTok, aby sme zase boli féroví, pretože tam to je takisto pomerne extrémne. V rámci takej nejakej digitálnej gramotnosti, aké sú vaše odporúčania? No, čo sa týka... Ja som presvedčená o tom, že úplne také ako keby, že vymazanie sociálnych sietí z našich životov aktuálne, aj keď úprimne niekedy si hovorím ako tá teta v tých novinách, ja bych tie internety zrušila ale tie sociálne siete, ale že nie je úplne možné asi v dnešnej dobe pre bežného mladého človeka alebo dospelého človeka, že úplne, že žije bez nich a že úplne, že sa o ne že vôbec nezaujímať. Minimálne tie deti na to určite, že natrafia. Hej?
dôležité v rámci digitálnej gramotnosti je mať ako keby nejaké vedomosti, zručnosti a nástroje, ako s tým pracovať tak, aby proste nebolo pre moje duševné zdravie zaťažujúce, alebo aby som vedela kriticky vyhodnocovať tie informácie, na ktoré tam prídem. Hej? Lebo aj ten algoritmus je proste taký, že keď niečo sledujeme, tak nám to podsúva, akože TikTok obzvlášť, a že nás dokáže uzatvoriť do takej bubliny, ktoré utvárajú naše presvedčenia, hecujú nás v nejakých názoroch, alebo vytvárajú nejakú mylnú predstavu. Hej, v tej našej téme uvediem to, že je taký veľký fenomén, že pre mladé dievčatá a ženy je nesmierne ľahké prísť na TikToku k obsahu, trvá to naozaj že pár sekúnd, ktorý propaguje manipuláciu s jedlom a hmotnosťou alebo aj dokonca poruchy príjmu potravy a nejaké rizikové správanie v tomto smere. Rovnako sa to týka dokonca aj samovrážd alebo seba poškodzovania alebo rôznych proste víziev, hej, o ktorých teda hovoria múdrejší a povolanejší než ja, lebo ja sa teda do toho až tak nerozumiem. A práve preto je dôležité ako keby komunikovať a podporovať deti v tom, aby si tú vnútornú odolnosť a rezilienciu rozvíjali. A to sa dá rôznymi smermi. Dá sa to samozrejme cez rodičov a cez rodiny. Ideálne, keby teda to už malo presah aj do nášho školského prostredia. A ja mám proste len pocit, že sa o tom hrozne veľa rozprávame a málo z toho robíme, lebo téma už len mediálnej gramotnosti, mám pocit, že ešte za mojich školských čias už sa niekde vynárala, ale neviem, či dorazila. Konkrétne je to napríklad len základná pomôcka o tom, ako vyhodnocovať pravdivosť a relevantnosť informácií, povedzme aj v tej téme výživy. Vidím nejaké krátke video, veľmi pekne chrumkavo spravené o tom, ako mi holka hovorí, akých 5 typov mi pomôže na optimalizáciu mojej hmotnosti. Tak v prvom rade musím si pozrieť jej profil, že kto to vlastne píše. Hej? Je to človek, ktorý je nutričný terapeut, aké má vzdelanie, alebo je to človek, ktorý si sám napríklad schudol a teraz mi prináša nejaké riešenie, hej, ktoré jemu fungovalo. Hej, takže toto je podľa mňa taká prvá vec. Druhá vec, že kam má ten obsah, alebo čo je cieľom toho obsahu. Hej. Chce ma ten obsah edukovať, alebo mi nebodaj chce niečo predať. Hej. Ponúka či už zľavový kódik, alebo nejaký produkt, hej, za ktorý mám zaplatiť a preto ma má motivovať. Čiže kam to smeruje, hej, čo odo mňa chce. A potom, že čo mi vlastne radí. Je taká dobrá pomôcka, že znie to až príliš dobre na to, aby to bola pravda. To znamená, že dodržujte týchto 5 typov a život sa zmení a budete sa cítiť fantasticky a schudnete a proste, ja neviem, zmení sa vám život. Tak hej, bohužiaľ na zdravie neexistuje žiadne rýchle riešenie. To asi vieme, že keď sme sa snažili niečo ignorovať alebo spraviť skratkou, že to asi veľmi nedopadlo dobre. Jednoduché riešenia sú často klamlivé alebo veľmi zjednodušené, takže už aj keby som takto postupovala, tak si vlastne vieme vyhodnotiť a učiť tie deti, že nie všetko, čo je na tých internetoch, je skutočne pravda. Oni to aj vedia, len mnohým chýbajú možno tie konkrétne drobné nástroje, ako si to možno rozoznať a ako to vyhodnocovať. Aj napríklad v tej téme výživy. Keď ja viem, že to nie je odborník, je to človek s vlastnou skúsenosťou, viem, že moje telo a môj životný štýl je iný ako telo a životný štýl toho človeka, viem, že to znie príliš dobre a príliš jednoducho na to, aby to bola pravda. Nemusím byť odborník na fungovanie pečene, aby som pochopila, že detox asi úplne nefunguje, ale minimálne viem vyhodnotiť, že nebudem sa riadiť týmto človekom alebo budem opatrná a radšej sa s niekým poradím a ešte si to overím. Takže toto je napríklad jeden z tých príkladov. Poďme sa teraz presunúť do toho bodu, že cítim a vnímam, že mám problém, alebo ako rodič, alebo ako dievča, chlapec, ako mi vie pomôcť občianske združenie Chuť žiť. Okrem toho, že máte veľmi príjemný Instagram, veľa sa tam človek toho dozvie, ale to samozrejme nestačí a už sa dostávame naozaj ktoré oddelenie v nemocnici mám kontaktovať, koho mám vyhľadať, kto mi pomôže, keď si naozaj uvedomím, že to je problém a chcem ho riešiť. Určite. Ja by som tu doplnila aj to, že pred už samotným spektrom poruch príjmu potravy ako konkrétnej diagnózy alebo ochorenia je ešte taký ako keby široké pole tzv. Narušeného vzťahu k jedlu. V angličtine sa to nazýva disordered eating. A v podstate je to
je to stav, kedy my zažívame nejakú neslobodu v jedle a môže to mať prejavy napríklad toho, že chronicky dietuje, mávam výčitky po jedle, alebo s tým jedlom už nejako manipulujem, mávam obdobie hladovania alebo naopak prejedania, alebo si vyvolávam nejaké obdobie vracenie, alebo proste sa emočne prejedám a neviem s tým niečo spraviť, neviem to zmeniť. A nemusím spĺňať diagnostické kritéria na to, aby som vyhľadala odbornú pomoc alebo na to, aby som vyhľadala akúkoľvek pomoc. Takže to by som chcela aj zdôrazniť, že aj my v Chuť sa stretávame s ľuďmi, ktorí nespĺňajú kritéria poruch príjmu potravy, ale jedlo a myšlienky na svoje telo a na samého seba sú natoľko zahlcujúce a zaťažujúce, že je dobré vyhľadať odbornú pomoc a že ich život sa môže zlepšiť vďaka tejto pomoci a vďaka ich práce samozrejme a ich odhodlaniu, aj keď rozumiem, že je to samozrejme veľmi náročné. No a teda, čo my v Chuť ponúkame, alebo že kde ten človek môže nájsť pomoc, že to vnímam možno ako také prepojené otázky, ale že ten krok môže byť aj taký, že sa vôbec len zdôverím kamarátovi, že ma niečo takéto ťaží a trápi, alebo rodinnému príslušníkovi, alebo rodičovi, alebo partnerovi. Jednoducho, že v tom nezostávam sám a to mi príde veľmi dôležité. A zároveň potom sú nejaké možnosti pomoci, ktoré môžem skúsiť. A je samozrejme iná miera takého aj odhodlania. Takým asi najjednoduchším je, že my v Chuť máme teda špecializovanú linku pomoci na teda problémy spojené so stravovaním a poruchami príjmu potravy. A tá má teda formu telefónu, e-mailu alebo chatu, pričom je to anonymné a bezplatné. To znamená, že keď je to ešte také moje tajomstvo, a vlastne ani neviem, či mám problém, tak toto je taký asi prvý krok, ktorý môžem využiť vôbec len na zmapovanie situácie, na získanie nejakého porozumenia, vypočutia a uvedomenie si nejakých ďalších krokov, teda aké mám možnosti. No a tie možnosti sú následovné. Akože človek môže samozrejme vyhľadať psychológa, pokiaľ sa napríklad nachádza ešte v tom stave toho narušeného vzťahu k jedlu, tak to môže byť úplne dostačujúce, alebo nejakého vysokoškolsky vzdelaného nutričného špecialistu. Alebo pokiaľ sú to tie poruchy príjmu potravy, tak tam už by nejaká práca alebo liečba, ten proces tej liečby mal byť multidisciplinárny, čo znamená, že by mal zahrňať odborníkov z viacerých profesí, lebo poruchy príjmu potravy, ako sme si povedali, postihujú aj ten fyzický stav, aj to prežívanie, aj to sociálne zázemie a samozrejme teda aj to stravovanie súvisia s jedlom. Takže by tam mal byť prítomný opäť psychológ, nutričný špecialista alebo nutričný terapeut s vysokoškolským vzdelaním. Ideálne by to mali byť ľudia, ktorí pracujú s poruchami príjmu potravy a rozumejú takým tým nuansám. Mal by byť do toho prizvaný aj všeobecný lekár, v závislosti od závažnosti stavu aj psychiater, ale vždy je lepšie ho mať než nemať, ktorý dokáže diagnostikovať, prípadne odporučiť nejakú medikáciu, ktorá vie pomôcť, nie je nevyhnutná, ale vie pomôcť napríklad len stabilizovať trošku náladu alebo pomôcť so spánkom, pretože tie poruchy príjmu potravy často sú komorbidné, respektíve, že kráčajú ruka v ruke aj s nejakou depresiou alebo silnými úzkosťami, môžu narušovať spánok, ovplyvňujú kognitívne funkcie a tak ďalej. Takže tá medikácia vie pomôcť človeku, aby sa cítil lepšie a ľahšie sa mu pracovalo v tej liečbe. A tiež môže vyhľadať nejakých ďalších špecialistov, či už gynekológa, endokrinológa, to už ako keby aj na základe odporúčaní, napríklad toho psychiatra, a môže vyhľadať nejaké podporné skupiny, prípadne my v Chuť teda ponúkame aj podporu peer konzultantov, čiže ľudí s osobnou skúsenosťou, ktorí ale majú odstup od tej skúsenosti. To, že o nej premýšľajú alebo rozprávajú a zdieľajú, ich nezraňuje, a teda u nás absolvovali také vzdelávanie. A dokážu teda viesť takýto podporný rozhovor, ktorý nesupluje v žiadnom prípade psychologické poradenstvo, nebodaj psychoterapiu, ale dokáže to dať nádej, a dokáže ako keby podporiť taký ten rovesnický vzťah. A ja sama si uvedomujem, že keď si prechádzame niečím ťažkým, tak automaticky hľadáme niekoho, kto si prechádza niečím podobným, a to môže byť fakt, že čokoľvek. Uh-huh. A že vlastne ten peer alebo ten človek, ktorý si tým prešiel a rozumie tomu, tak dokáže byť takým nositeľom nádeje. A že to ten peer vlastne má byť nositeľ nádeje. Takže aby som to zhrnula, že v Chuť vlastne ponúkame tú pomoc aj tých psychológov, aj tých nutričných špecialistov, aj tých pírov, a snažíme sa v podstate vytvárať aj teda tých podporných skupín a snažíme sa vytvárať takú tú sieť tej pomoci a veľmi aktívne spolupracujeme s rôznymi lekármi alebo psychiatrami, prípadne s oddeleniami. Našim veľmi
Vzácnym partnerom, za ktorého sme veľmi vďační, je napríklad oddelenie detskej psychiatrie na Kramároch, kde teda je špecializované oddelenie pre poruchy príjmu potravy, detský stacionár a vlastne s nimi sa snažíme o takú ako keby náväznú podporu tých detí a tých rodín. Takže to som ťa teraz tak zahrnula všetkými informáciami, kľudne ma prerušuj. Ja len doplním v rámci, myslím si, že sa to patrí, stabilný proces vydesenia, takže opäť si dáme nejaké fakty. Priemerne, a teraz dobre počúvajte, lebo to vybíja poistky, priemerne každých 52 minút zomrie jeden človek v dôsledku porúch príjmu potravy. A teraz druhá vec, ktorá ma absolútne odstrelila. Poruchy príjmu potravy majú druhú najvyššiu úmrtnosť pomedzi všetkých psychiatrických ochorení hneď po závislosti od opiátov. Čo zároveň vlastne proklamuje to, že málo sa o tom rozpráva, že je to tabuizovaná téma a chcel by som vzdať hold aj vášmu občianskemu združeniu, že tak ste sa do toho, teraz poviem, zahryzli správne. Ako povzbudiť vlastne ľudí, aby sa nebáli, a máte výborne vymyslený ten proces tej anonymizácie toho prvého kroku, ako vlastne usmerniť tých ľudí, že áno, teraz je čas a nepremárni ho, pretože je to vážne. Povedala by som, že poruchy príjmu potravy možno sú aj stále trošku tabuizované, aj keď je výrazne viac o nich rozpráva od napríklad čias, kedy som sa liečila z poruch príjmu potravy ja, ale sú najmä nesmierne stigmatizované a nesmierne zľahčované. To znamená, že aj ten človek jednako, že môže dostávať tú spätnú väzbu od okolia, že však sa najedz, hej. A on čo je problém, nie? Však si daj ten koláčik, čo robíš ceny, nie? Presne tak, hej, alebo že no tak ako si sa nechala ovplyvniť Instagramom, tak ľudia proste nevyzerajú jak modelky, tak akože rob za sebou niečo. A boli aj rôzne také prieskumy, teda primárne v zahraničí, kde sa ukázala naozaj vysoká miera stigmatizácie, že ľudia sú proste presvedčení, že keby človek chcel, tak si dokáže pomôcť. To znamená, že to je vlastne aj to, čo odrádza tých ľudí od vyhľadania odbornej pomoci, lebo však nie som dosť chorý, hej. Ešte netrpím dosť. Ale realita je taká, že poruchy príjmu potravy sú skutočne ochorenie s vysokou mierou mortality. A môže za to samozrejme aj ten závažný fyzický stav, ku ktorému to môže viesť. Pri mentálnej bulimii napríklad to nie je o tej podváhe, ale je to napríklad aj o elektrolitovej disbalancii, lebo opakovane vraciame, tí ľudia majú závrate, napríklad niekedy končia na urgente, lebo odpadnú a tak ďalej. Pri tej mentálnej anorexii je samozrejme postihnuté to telo absolútne komplexne, aj to výraznou mierou podváhy, napríklad zástava srdca, hej, býva taký problém, ale doplnila by som, že je tam tá vysoká mortalita je zapríčinená aj tým závažným psychickým stavom, napríklad pomerne vysoká miera samovrážd. Uh-huh. A keď človek, alebo aj ja si pamätám, že keď som mala poruchu príjmu potravy, primárne teda hlavne v tých začiatkoch pri tej mentálnej anorexii, že poruchy príjmu potravy sú tzv. Egosyntónne, to znamená, že človek si vlastne neuvedomuje, že má problém. Hej? A je vlastne, môže sa dostať do takého stavu ako keby až odporu a zároveň tá porucha príjmu potravy mu niečo dáva. Hej? Podobne ako pri tej závislosti, že my to vlastne robíme, lebo z toho niečo čerpáme. A ono nám to niečo berie, ale kým my si vyslovene zvedomíme, že aha, do takejto miery mi to ubližuje a ubližuje to môjmu okoliu, ale hlavne ja si tým ničím život, tak to môže trvať určitý čas. Niekedy môže byť už neskoro, hej, ale teda našťastie, aby som z tejto takej depresívnej časti trošku priniesla také svetlo nádeje, tak z poruch príjmu potravy napriek ich závažnosti je možné sa uzdraviť. Hej. Takže preto aj robíme v Fuji to, čo robíme, lebo sme o tom presvedčení a pretože každý človek má tú nádej. Hej, a preto vlastne sa oplatí vyhľadať tú odbornú pomoc. Za A, aby som v tom nebol sám, a za B, aby tie následky, ktoré poruchy príjmu potravy môžu zachovať, teda môžu zanechať, čím dlhšie to ochorenie trvá, tak aby sa vlastne minimalizovali. A tá kvalita života, ktorú napríklad žijem ja po cca 5 rokoch liečby z toho ochorenia, je nepomerná. Hej. Ja zažívam takú tú slobodu, hej, od toho ochorenia a vnímam to tak, že
sem tam taká tá myšlienka o tom, že fú, a že koľko to má kalórií, čo sa potom stane, hej, so mnou a ako sa budem diskomfortne cítiť a ako sa celý môj svet zosype a 1000 katastrofických scenárov, ona tak sem tam príde. Ale už jednako nemá tú kvalitu takého toho kritizujúceho, až takého tyranského hlasu, ktorý v poruchách príjmu potreby často počujeme a zároveň ja už jej nedávam moc. Hej. Takže si poviem, OK, čau myšlienka, it's head, ja chcem pizzu. Takže takto cca aspoň ja vnímam v tom uzdravení a to uzdravenie samozrejme môže mať rôznu podobu, hej, ale mnoho ľudí, s ktorými sa o tom rozprávame, tak ako popisujú naozaj zvýšenú mieru takej tej slobody a zvýšenú kvalitu života. Takže neviem, či som úplne ako zodpovedala tú otázku. Ja ju ešte posuniem. Spomenula si, že tebe to trvalo približne 5 rokov? Áno. Zároveň je tu taký celkom významný faktor a opäť naprvu, to asi nie každému vrátane mňa nedošlo, že je tam pomerne vysoká, že finančná záťaž na liečbu. Prečo tomu tak je? A možno aj spomenúť to, že vy nepracujete len s jednotlivcami, ale často je do toho zapojená rodina, najbližší. A tie náklady na tú liečbu sú naozaj veľmi veľké. Často si to vlastne neuvedomujeme, ale je to v niečom spôsobené aj tým, že si vlastne neuvedomujeme ani to, koľko stojí, ja neviem, hospitalizácia na lôžku na jednu noc. Hej. To sú vysoké náklady a neprepočítavame si to logicky. Pri poruchách príjmu potravy je veľký ekonomický problém ten, že a teraz to rozdelím, že deti versus ako keby dospelí. Keď sa liečí napríklad dieťa, tak štatisticky alebo na základe odporúčaní by mali byť zapojení rodičia, hej, ale tak to je pri asi množstve problémov, ktorým čelia maloletí, lebo tí rodičia naozaj môžu byť zdrojom podpory a toho uzdravenia. Primárne v tom začiatku, ale to si vyžaduje, tá starostlivosť o dieťa s mentálnou anorexiou je časovo alikvotná polovičnému úväzku pracovnému. To znamená, že my aj často rodičom odporúčame aspoň jednému z nich, aby aspoň na nejaký čas, napríklad na 2 týždne, zostal doma. A to samozrejme je nákladné na tú rodinu, lebo sa im znižuje príjem a je to samozrejme nákladné aj na to, že tej pomoci je nedostatok a že samozrejme pokiaľ napríklad my sa snažíme o to, aby sme mali na to zdroje cez našich donorov a partnerov a vedeli poskytnúť vlastne tú pomoc s finančnou podporou, ale veľmi často takto, zdroje sú obmedzené. Hej? To znamená, že keď už my máme zdroje vyčerpané, tak ten človek si to musí platiť a znamená to, že je to finančne nákladné. To, čo človek s poruchami príjmu potravy potrebuje, nie je jeden odborník. Hej? Tak ako my, keď potrebujeme byť vyšetrení, tak nejdeme iba k všeobecnému lekárovi, ale potrebujeme takého špecialistu. No a ako som spomínala, tak ten tím pri poruchách príjmu potravy by mal teda tvoriť toho psychológa, nutričného špecialistu. Často je tam prítomný v našom tíme napríklad aj psychológ, ktorý sa venuje tej rodinnej dynamike, čiže sú tam 2, prípadne má aj separátne konzultácie s tými rodičmi, ktorí čelia opäť veľkému tlaku. Je dobré tam zapájať aj napríklad súrodencov. No a celá tá liečba není, že začnem jesť a ono je to fajn. Porucha príjmu potravy sa začína v mysli, hej? A tie symptómy a napríklad aj tá zmena hmotnosti je v podstate nejaký taký ako dôsledok toho. Hej. Zároveň pokiaľ ale pri podváhe nezačneme s navyšovaním a optimalizáciou tej hmotnosti, je veľmi ťažké pracovať terapeuticky napríklad, lebo aj tie kognitívne funkcie sú oslabené a tá terapia potom nemá takú efektivitu. Čiže je to veľmi prepojené. No a samozrejme, že taká tá práca toho multidisciplinárneho tímu, ktorá má byť intenzívna, samozrejme, že je veľmi nákladná, nakoľko sa jedná o sociálnu inováciu, ktorú sme si my teda v roku 2022 a 2023 my sme ju teda implementovali po vzore zo zahraničia, ako to funguje a vlastne sme si ju pilotne overili a mala veľmi dobré výsledky, no len úplne, že náš štát má problém pracovať medzirezortne, stále ešte úplne tu tak ako letargicky prebieha nejaká teda forma reformy tej psychiatrickej starostlivosti, aby sme sa presunuli k tým psychosociálnym službám. Čiže ešte to nie je niečo, čo by platila zdravotná poisťovňa, lebo zdravotná poisťovňa nepozná napríklad nutričnú terapiu alebo nepozná nebodaj peer podporu. Takže celé je to také pomerne náročné. Takže my sa teda snažíme zháňať partnerov, aby tie rodiny platili len nejaký doplatok, hej, ktorý už proste tie peniaze sme nezohnali.
alebo teda si to musia platiť sami, len ak liečba trvá rok, tak je to pre nich samozrejme veľmi finančne nákladné. Bavíme sa o napríklad o stovkách eur mesačne, ktoré tá rodina musí platiť. Keď si vezmete, že má povedzme 2 deti, tak v dnešnej dobe, kedy máme konsolidáciu, infláciu a všetky možné veci, my to vnímame na našich klientoch. A ja napríklad osobne čelím aj trošku také ako frustrácii alebo takému tlaku z toho, že ja vnímam, že nám stúpajú náklady, vnímam, že to dopadá na tých klientov, ktorí tú pomoc potrebujú, ale musia kalkulovať, ktorý výdavok si môžu dovoliť a zároveň s niečím takýmto vlastne pracujú všetky firmy, ktoré napríklad tiež čelia zvyšujúcim sa nákladom, takže tým menej priestoru je na tú pomoc a že je to vlastne taký ako keby taká frustrácia z toho. Ale chcem akože doplniť to, že ja si nesmierne vážim spolupráce s našimi aj firemnými partnermi, od ktorých a firemných nadácií naozaj, že ktoré sú pre nás kľúčové a teda aj som veľmi, veľmi vďačná, že teda Generali je aktuálne jedným z nich. Valentína, dovol mi vyjadriť obrovský obdiv a teraz sa prepojila taká silná emócia, pretože to, čo tu rozoberáme, to sú ľudské príbehy. A často veľmi smutné, dokonca tragické. A ty na základe vlastnej skúsenosti založila si občianske združenie, venuješ tomu energiu, čas v mladom veku, popri škole, dovolila by som dal klobúk dole pred tvojim úžasným nasadením. A moja záverečná, tradičná a najobľúbenejšia otázka, a nech sa páči, ring je voľný, o čom snívaš? Aký máš taký sen? Jo, to je veľmi, veľmi pekná otázka a keď si to aj tak rozprávala, som tak počúvala, že vlastne, že ja som strašne vďačná za to, že to môžem robiť. Hej? Že v podstate to, že môžem aj sa živiť prácou, ktorá je pre mňa najviac zmysluplná, to je môj splnený sen. A môj sen je, aby sme to proste vydržali ešte na ďalších mnoho rokov. A taký nejaký môj sen je, aby sme dokázali žiť proste v nejakom pokojnejšom svete. A teraz neviem ako brutálny utopista, ale ja si to hrozne želám. Ja si želám nudných politikov a želám si takú väčšiu stabilitu tohto sveta a želám si veľmi pekné vzťahy. A tak, a želám si, aby proste, a teraz to bude znieť akože možno tak zvláštne, ale naozaj si želám, aby sa nám darilo naplňať tú misiu a aby proste ľudia, keď potrebujú tú pomoc, tak aby pre nich bola dostupná a kvalitná a ľudská. A aby som proste mohla ďalej robiť to, čo ma teší a mám sen ísť raz do psychoterapeutického výcviku, takže mám akože mnoho takýchto snov, ale že si vlastne poviem, že sakra, že ja som vlastne hrozne vďačná a že za to, že vlastne aký život žijem a aký život mám. Takže ja len dúfam, že v tom budeme môcť pokračovať. Ďakujem za tvoj inšpiratívny príbeh, slova a ešte využijem jednu myšlienku z vášho Instagramu, ktorú normálne som si zapísal a je to citát: každý si zaslúži cítiť sa lepšie, vrátane teba. A platí to pre všetkých poslucháčov, poslucháčky, našich sledovateľov, pretože Valentína Sedileková so svojím tímom odvádza fenomenálnu robotu a veľká vďaka za to v rámci projektu Chuť žiť. Nechajte sa inšpirovať a naozaj nech vám ten život chutí. Valentína, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. No a ďalšie tipy na vybalansovaný život nájdete na sociálnych sieťach Generali Balance, na Instagrame alebo na Facebooku, alebo priamo na stránke generalibalance.sk. Majte sa krásne a všetko dobré želáme.